teším, že vás tu je toľko a také krásne masky. Srdečne vás vítam, aj rodičov, aj všetkých, ktorí sem prišli. Veľmi vám ďakujem, že ste si dali záležať na tom, aby ste sem prišli. Aby tento krásny ples v našom kráľovstve mohol sa uskutočniť, chceme poďakovať aj sponzorom. Aj tento rok bude hodnotiť vaše masky porota. Ale viete čo, ja som si na pomoc zobrala kamošov z mojho kráľovstva. A tak sa vás chcem opýtať. Viete, kto je toto? Olaf! Tak Olaf mi bude pomáhať hodnotiť masky. A toto viete, kto je? Výborne, to je moja sestra Anna. A viete, kto je toto? Kristof, výborne! Kristof. A teraz vás všetkých, všetky masky pozývam, poďte za nami a prvým tancom otvoríme náš parádny ples. Aj pánovi starostovi, ktorí nám pomáhali túto akciu pripraviť. Myslím, že sme strávili jedno veľmi pekné popoludnie, kde mohli sa teda prezentovať aj rodičia svojou kreativitou, že teda boli ocenené masky, ktoré boli vyrobené vlastnoručne a naozaj sme zvolili tie najkrajšie masky a tú najlepšiu nápaditosť. Ešte raz by som chcela poďakovať aj mojim kolegyňam z celej materskej školy, ktorí pomáhali a ktorí pracujú na tom. Takže tretiu cenu pre asistenta predaja získava maska číslo 40. Modrá 40, naša stará babka, ktorá má vnúky čarodného prútika omladla. Druhú cenu, balíček malého hrivku.
plastelinou získa vám maska číslo 39. Malý kominárik. Teraz prichádza prvé miesto. A túto cenu získava maska číslo 32. Malý dalmatinec. Získala maska číslo 45.